Vítam všetkých pri tomto videoblogu. Neviem, či ste na ňom naďabili náhodou alebo ste pravidelnými čitateľmi blogu Be Visible. My sme sa rozhodli možno trošku po vzore SEOmozu a ich White Boy Fridays urobiť takýto pravidelný videoblog minimálne raz za dva týždne. Blog Be Visible je blogom internetovej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko a som jej riaditeľom. No a budem pravidelne tento videoblog viesť, možno tu budeme mať do budúcnosti aj nejakých hostí. Takže ja dúfam, že tých pár minút vydržíte, že tie videá aj do budúcnosti budú zaujímavé a že budete na náš blog chodiť nielen kvôli článkom, ale možno aj kvôli tomuto videoblogu. Takže ešte raz všetkých vítam a prejdeme k dnešnej prvej téme a to je SEO a PPC dokopy. My máme dosť často problém, alebo je to vlastne fakt, že klienti si nevedia vybrať, či chcú robiť SEO alebo PPC reklamy, prípadne či idú robiť obidvoje. No a práve tento videoblog by mal byť o tom, že v dnešnej dobe to už nie je len o SEO alebo o PPCčkách, keď sa bavíme o Search Engine Marketingu, ale je to o ideálnej kombinácii obidvoch. Dnešný stav je taký, my sme si tu nakreslili nejaký Search Engine Result Page, teda výsledkovú listinu napríklad na Google, keď vyhľadávate, kde jasne vidieť, že tu máme vyhľadávacie políčko a takou červenou farbou sú naznačené platené výsledky vyhľadávania. Tie neustále rozširujú svoje pole pôsobnosti a svoj záber. Bola kedy, ak si pamätáte, tak výsledky platené boli len na pravej strane, postupne sa rozširoval ten pravý stĺpec. Potom ich Google zaradil aj úplne hore, najprv tam bol jeden výsledok, teraz pri konkurenčných platených frázach tu máme až 3 výsledky. A teraz najnovšie Google začal integrovať platené výsledky aj úplne na spodok organických výsledkov alebo celej tej výsledkovej listiny. Tie spodné reklamy sú tam hlavne kvôli tabletom a kvôli mobilným zariadeniam, ale samozrejme majú svoj význam aj pri klasických PCčkách. Čo ale tento graf nám ukazuje asi toľko, že organické výsledky stále strácajú svoj priestor v výsledkovej listine a priestor rozširujú platené výsledky. Teda v dnešnej dobe už nemôžeme povedať, že chceme byť prví v organických výsledkoch, teda chceme robiť SEO, aby sme boli prví a to nám stačí, pretože jednoducho aj keď budete prví, tak stále budú nad vami minimálne 1, 2, 3 platené výsledky a v tom prípade ste až na štvrtom mieste a strácate obrovské množstvo klikov. Takže dnešná otázka nie je, alebo nemala by byť položená, či ideme robiť SEO alebo PPC, mala by byť položená v zmysle, v akej kombinácii ideme robiť SEO a PPC, ako budú spolu komunikovať, čo budeme v ktorej kampani komunikovať a ako ich spolu zosynchronizujeme. Takže takto by sa mal moderný marketér, človek, ktorý sa zaoberá Search Engine Marketingom, prípadne osoba, ktorá má vo firme na starosti Search Engine Marketing alebo online marketing ako taký, pozerá na problematiku. Neviem, aký trend rozširovania PPC reklam tam bude. Napríklad Yahoo alebo Bing majú v dnešnej dobe tie horné platené výsledky, je tam až 5 pozícií. Google sa vyjadril, že by chcel zanechať 3, ale nikdy neviete, či tam o rok nebude štvrtá pozícia, možno o rok piatá. Takže ten priestor pre PPC reklamy sa už bude len rozširovať a bude potrebné sa zaoberať obidvomi prípadmi. Ja tu mám na prvej strane rozdelený Search Engine Marketing, ktorý vo väčšine prípadov je teda SEO a PPC a jeho výhody, prípadne nejaké krátke poznámky k obidvom. SEO je o dlhodobých výsledkoch. Keď sa raz dostanete na popredné miesta vo výsledkoch vyhľadávania, tak vám to bude prinášať v ideálnom prípade výsledky dlhé mesiace, dokonca roky. My máme klientov, ktorých sme dostali na popredné miesta niekoľko rokov dozadu a stále tam sú. Samozrejme to súvisí aj s tým, že Google má, musíme povedať, veľmi nestabilné prostredie, keďže svoj algoritmus neustále updateuje. Máme tu nové trendy ako sociálne siete, výsledky v reálnom čase a podobne. A toto všetko súvisí s tým, že to, že ste teraz prvý na Google, neznamená, že zajtra nemôže prísť nejaký update Google v podobe Penguin alebo Pandy
a zrazu sa ocitíte na treťom mieste, v horšom prípade úplne zmiznete z prvej desiatky. Takže naozaj Google je v tomto veľmi nestabilné prostredie a nemôžete sa na ňo nikdy 100% spolierať. Pri SEO projektoch je vždy otázne ROI, pretože dosť veľa klientov a je to jednoducho princíp toho, ako optimalizácia stránok funguje, že robíte na nej dlhé mesiace, ale postupne sa tá vaša stránka dostáva na popredné miesta vo vyhľadávaní a tie výsledky prichádzajú pomaly, veľmi pomaly a v horizonte niekoľkých mesiacov, dokonca niekedy môžeme povedať, že až rokov. No a vtedy je na mieste otázka, že ako to má návratnosť investícií, ako to jednoducho zrátať, keďže dávam do toho peniaze niekoľko mesiacov, možno rokov a až potom môžem začať rátať návratnosť investícií. Takže SEO ako také je dosť náročné na kalkuláciu návratnosti investícií, pretože jednoducho o rok rátať návratnosť investícií niečoho, do čoho sme dávali peniaze teraz, je trošku náročnejšie. SEO je málo flexibilné, to je možno taká nevýhoda, pretože vy optimalizujete stránky, spravíte nejaké zmeny na svojom webe, tie sa prejavia o týždeň, o dva, o mesiac, nikdy neviete, kedy Google zaindexuje tieto zmeny, kedy ich prejaví vo výsledkoch vyhľadávania. Takže z tohto pohľadu je optimalizácia pre vyhľadávače veľmi málo flexibilná. Teraz prejdem k bodu ohľadom PPC reklám. Tam máte výsledky okamžité. Máte nejaký rozpočet, nastavíte si reklamu, vaše reklamné texty a vlastne jednotlivé reklamné zostavy sa začnú okamžite zobrazovať vo výsledkoch a máte okamžite kliky, z toho viete mať okamžite konverzie, takže tie výsledky sú tam ihneď. To prostredie je viac menej kontrolované, ono sa vyvíja, samozrejme Google pridáva do Google AdWords systému nové featureky, nové prvky a tak ďalej, aby tie reklamy vylepšil, ale globálne môžem povedať, že to prostredie je stabilné, pretože vy keď platíte, máte nastavené reklamy, tak Google nemení nejakým spôsobom zásadne algoritmus tak, že teraz tie reklamy sa vám nebudú vôbec obrazovať. Samozrejme, ich je potrebné neustále optimalizovať, ale v porovnaní so SEO je to prostredie oveľa stabilnejšie. Máme tam priamo merateľné ROI, teda návratnosť investícií, pretože vy si zadáte reklamy, máte ich prepojené s Google Analytics, máte nastavené konverzie, prípadne e-commerce funkciu v prípade e-shopov a okamžite vidíte, koľko klikov ste mali splatených reklám, v Analytics-e vidíte, koľko konverzií z toho bolo, viete si hneď v reálnom čase vlastne rátať návratnosť investícií. A PPC reklamy sú aj veľmi flexibilné, pretože vy viete hneď reagovať na špeciálne akcie, ktoré máte, prípadne si viete meniť tie reklamy v reálnom čase, presne ako potrebujete, viete si meniť rozpočet a podobne. Preto je veľmi dôležité myslieť na to, že keď navrhujem nejakú online kampaň a jej súčasťou bude SEO alebo PPC reklamy, tak je potrebné, aby komunikovali. Veľmi dobre je to vidieť v prípade Zunobanky, ktorá robí aj optimalizáciu pre vyhľadávače, to znamená v organických výsledkoch sa snaží dostať čo najvyššie, ale zároveň si platí aj PPC reklamy a to nie len na všeobecné slova ako nejaký bežný účet alebo bankový účet, ale sú to aj brandové slova ako napríklad Zuno. Keď si teraz zadáte do Google Zuno, tak vám vybehne prirodzene nejaký výsledok domovskej stránky Zuna, ale hneď nad tým vám vybehne aj platená reklama Zuno banky, v ktorej vidíte a viete krásne odkomunikovať to, aké majú aktuálne akcie, aké majú úrokové sadzby, presne tie veci, ktoré vy neviete v organických výsledkoch nejak presne zadefinovať alebo si určiť, pretože Google ich dosť často hádže na základe svojho algoritmu a je tam nejaké opoždenie vzhľadom na to, že indexácia webu trošku trvá. Takže na to sú ideálne tie PPC reklamy, kde si viete zadať aktuálne vaše sadzby úrokové alebo nejaké akcie, to, že teraz máte nejakú náborovú kampaň na nových ľudí a že ponúkate nejakú províziu za to, že si niekto prinesie kamaráta a otvorí si tam účet a podobne. Toto všetko viete odkomunikovať v PPC reklamách a tie organické výsledky vám prinášajú nejaké dodatočné návštevy zo všeobecných slov a možno aj z tých brandových, ale v inom slova zmysle. Takže SEO a PPC majú spoločné asi to, že v obidvoch je obrovský potenciál.
Či už robíte optimalizáciu pre vyhľadávače na všeobecné slova, alebo si platíte kontextové reklamy. Počet užívateľov Google neustále rastie. Dnes sme na nejakej čísle 2,5 až 3 milióny užívateľov. Tí ľudia vyhľadajú stále viac, stále hľadajú nové informácie. Takže ten potenciál neustále rastie, ale s tým samozrejme sa zvyšuje aj konkurencia, pretože sú nové stránky, nové biznisy a tie objavujú priestor, tie objavujú možnosti Google a propagácie a optimalizácie stránok, takže aj konkurencia prirodzene rastie. Čo je ale dôležité a prečo som vlastne začal celý tento videoblog o tom, že dnes už nemôžeme sa zamerať len na SEO alebo PPC, ale mali by sme, keď sa bavíme o search engine marketingu, vždy brať ohľad na obidve zložky, je naše marketingové F. Ja som to tu tak veľmi škaredo nakreslil, ale keď ľudia hľadajú na internete, konkrétne napríklad na Google, tak marketingové F je to tuto červenou čiarou nakreslené, toto máme výsledkovú listinu vo vyhľadávaní. Hore sú platené reklamy, organické platené, na pravej strane máme platené. To naše marketingové F, aspoň ja som si to tak nazval, je nejaká klikateľnosť tých výsledkov, ktoré tam sú z pohľadu užívateľa. A ľudia sú zvyknutí klikať v marketingovom F, teda celé toto poličko, ktoré ja som si tu vybodkoval, je, v ňom sa nachádza hlavná klikateľnosť. A tá v praxi to znamená, že ľudia najviac klikajú na prvé 3 výsledky, prvé 3 až 4 výsledky vo výsledkovej listine, čo sú vlastne platené reklamy, prípadne prvé 1, 2, 3 organické výsledky. A potom prvé 1 až 2 pozície platených výsledkov na pravej strane vo výsledkoch. A z toho je jasne vidieť, že vlastne možno 80-90% všetkých klikov získajú výsledky, ktoré sú maximálne do 5. pozície vo výsledkoch vyhľadávania, možno 6. a do tých musíme zahrnúť aj platené výsledky. To znamená, máme tu 1 až 3 platené výsledky a potom 1 až 3 organické výsledky a ľudia ďalej jednoducho nechodia. Tie klikateľnosti výsledkov na pozícii 4 až 10 sú naozaj minimálne a ak nie ste na prvých miestach organických výsledkov a zároveň, alebo v ideálnom prípade aj na prvých miestach tých platených výsledkov, tak prichádzate štatisticky obrovské množstvo klikov, čo je rádovo naozaj niekedy až 80% klikov, príjmite 80% klikov vtedy, ak ste na prvých miestach organických výsledkov, ale neplatíte si kľúčové slova. Takže myslím si, že toto je veľmi dôležitý argument pre každého online marketéra, ktorý zvažuje, či ísť do SEO alebo do PPCčka, zváži naozaj obidve, pretože v dnešnej dobe to má veľký význam. A čo je ideálne, čo treba spomenúť, je, že aj PPCčka, takisto aj SEO sa dajú krásne merať. A vlastne celá tá kampaň sa dá zmerať a vieme si tam zmerať efektivitu, návrhu, optimalizáciu. Pri PPCčkách je to jasné. Google AdWords systém napojíte na Google Analytics, vidíte tam priamo štatistiky, konverzie, zmeráte si, dal som do kampane 1000 eur, prinieslo mi to 3000 eur, som toľko v pluse, v mínuse, jasné čísla. Pri SEO je to trošku zložitejšie, ale tiež tam viete nastaviť meranie, pretože Google Analytics podobom umožňuje prepojiť sa s Webmaster Tools, takže podobné čísla ako pri PPC kampaniach viete a vidíte potom Google Analytics, ak si Google Analytics prepojíte s Webmaster Tools. Takže obidve spôsoby, či už PPCčka alebo SEO, sú krásne merateľné, viete si ich prepojiť, viete si ich vyhodnotiť a je už len na vás, ako si celú tú kampaň nastavíte, zmeriate, či pôjdete do dlhodobej optimalizácie, či k tomu budete platiť PPC reklamy, ako si to vyhodnotíte, pretože search engine marketing je hlavne o meraní a testovaní a to by malo byť také posolstvo tohto nášho úvodného videoblogu na blogu Be Visible, že nezavrhujte jednu či druhú možnosť, skúste obidve, nastavte si ich, merajte ich a vyhodnote ich a uvidíte, či budete pokračovať v PPC reklamách, možno tie úplne vypustíte, možno naopak SEO vypustíte, ale určite je dnešný search engine marketing o obidvoch možnostiach a aj trend je taký, že určite to do budúcnosti bude musieť byť kombinácia obidvoch metód. Toľko asi na dnes, ja ďakujem všetkým, ktorí ste vydržali až do konca dnešného prvého úvodného
videoblogu na blogu Be Visible a teším sa o 2 týždne na budúce. Čaute.